To netreba, však vidíš, že sa to odšlípilo. No, a my chceme hrať. Tak oduševne nehrá. Jožko, však my môžeme hrať. Aj bez toho môžeme hrať. Čieha Moravy, pána Karla Krímša. Srdečne u nás v Sigli vítam ex-predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Jozefa Mikaša. Vítam medzi nami poradcu ministra výstavby a regionálneho rozvoja pána Štepana Štrípa. Ďalej medzi nami vítam riaditeľa Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Priezdy pána Jozefa Stopku. Vítam riaditeľa pobočky sociálnej poisťovne pána Norberta Turanoviča. Dovoľte mi, aby som privítal medzi nami zastupujúceho predsedu Združenia miest a obcí Hornej Nitry, poslanca vyššieho územného celku a starostu obce Lehota pod Ptáčikom pána Jána Citova. Ďalej medzi nami vítam poslanca vyššieho územného celku pána Vladimíra Buzálku. Poslanca vyššieho územného celku pána Michala Mladého. Dovoľte mi, aby som srdečne privítal medzi nami starostov obci Prievidského okresu, starostu obce Sebedražie pána Petra Juríška, starostu obce Koš pána Štefana Zavadinku, starostu obce Rástočno pána Tomáša Konuša. A je mi cťou, skutočne som hrdý na to a som rád, že vás tu vidím v takom hojnom počte, pretože tá krajina, ktorá si neváži svoju históriu, ktorá si neváži svoje tradície, tá krajina je chorá, je odkázaná na zájem. A vidno, že Slovensko na zájem odkázané nie je, pretože má pokračovateľov, má ľudí. Drahí priatelia, milí rodáci, vzácni hostia, Slovenky a Slováci, na úvod chcem pánovi starostovi povedať, že budem sem k vám chodiť dovtedy, pokiaľ ma nevyženiete. Či to bude v pozícii také alebo onakej, je to nádherná atmosféra a teraz sa s vami podelím o čosi, čo pravidelne robím, keď chodím sem a vy to vlastne neviete. Vždy, keď prídeme sem na toto podujatie, tak idem k Vincovi Kostolániu na Poldeci. A to je to najpríjemnejšie z celého pochodu, ale povedal som si, že stále ho vypíjame a chodíme len k nemu, tak tento rok som mu ja priniesol dve vaše slujúce, dúfam, že budú aspoň tak dobré ako tie jeho. Takže ďakujem pekne za pohostinnosť, ktorá je typická práve týmto individuálnym človekom. Vážení priatelia, už v roku 1964 v predhovore ku knihe, ktorú napísal Gustav Husák o Slovenskom národnom povstaní, napísal ako Novomestský jednu myšlienku, ktorú môžeme pokojne zacitovať aj dnes. Táto myšlienka dozrela presne ako víno. Má nielen silnú vôňu, ale najmä pravdivú príchuť. Táto myšlienka je veľmi jednoduchá, ale veľmi pravdivá, keď o Slovenskom národnom povstaní povedal toto. Sami sebe sme si boli dlžní týmto aktom. Pristaním sa pri tejto myšlienke Láco Novomestského, pretože je v nej hlboký zmysel. Sami sebe sme si boli dlžní týmto aktom. Pre politika v mojom veku, ako sa hovorí stredného doletu, je dobrým poznaním aj poučením, že tu pred nami stáli ľavicoví politici, ako napríklad Novomestský či Husák. Prvý viac mysliteľ a koncepčne uvažujúci človek,
druhý viac praktický politik. Obidvaja riadili povstanie preto, lebo chápali, že sme si sami sebe povinní, aby sme sa pred svetom prejavili nie iba slovami, rečami, ale najmä skutkami. Povstanie bol určite najvýznamnejší skutok Slovákov v modernej histórii. A preto som tu dnes medzi vami a preto opakovane prídem, ako som povedal, dovtedy, pokiaľ ma tu budete vítať a pokiaľ vám nebudem vadiť, pretože máme obrovskú povinnosť od malička učiť naše deti vážiť si veľké skutky našich predkov. Počnúť s Privinom, Svätoklukom, Bernolákom, Štúrom, ale určite aj Novomestským či Husákom. Samozrejme, že všetci, ktorých som menoval, boli ľudia omylní, teraz sa vo svojom živote aj mýli. Ale za to si ich nebudeme vyhadzovať z vlastných dejín. Budeme ich kriticky hodnotiť, každý ich skutok a povieme, toto je nasledovania hodné a tu sa jednoducho pomýli. Takto to robia veľké národy. Nebudeme si kastrovať vlastné dejiny iba kvôli masochizmu našich slovenských médií. Dejiny sú plné osobností a udalostí, vážne si ich, buďme sa z nich, ale prosím vás, nevyčierňujeme slovenské dejiny, ako sa o to mnohí pokúšajú. Niekedy sa aj my pýtame, a veľmi oprávnene, aké chyby sme urobili v poslednom období. Samozrejme, že nie všetky naše rozhodnutia, ktoré robíme, sú najšťastnejšie, ale čo je podstatné, zostávame sebakritici. Lebo na každého politika čaká jama ľadová, do ktorej rýchlo spadne, ak spišne, ak mu príliš rýchlo spuchne mozog. A boli aj takí, ktorým ten mozog spukol veľmi rýchlo. Treba neustále chodiť medzi ľudí, hovoriť s nimi, počúvať ich, lebo len v takomto priamom kontakte je možné prijímať správne rozhodnutia pre celé Slovensko. Drahí priatelia z Hornej Nitry, úplne na záver vám chcem povedať, že stojíme pred najväčšou skúškou pravdepodobne v modernom období Slovenskej republiky, pred krízou, ktorá nemá obdobie. Možno, že ju tak ešte necítime, ale čakajú nás rôzne veľmi ťažké rozhodnutia. Chcem vás požiadať o spolupatričnosť. Chcem vás požiadať o solidaritu. Ja vám garantujem za vládu Slovenskej republiky, 24 hodín denne sa budeme kríze venovať, aby dopady boli také, že ich nesieme, a aby Slovensko si splnilo 3 ciele, ktoré sme nastavili na rok 2009. Prvý cieľ, zamestnanosť, udržať za každú cenu. Druhý cieľ, nedotknúť sa ani jedného zo sociálnych programov, pretože ľudia nemôžu za to, že nejakí špekulanti na Wall Street alebo niekde inde spôsobili túto krízu a nebudú platiť cenu za túto krízu. A tretí cieľ, skončiť v roku 2009 medzi prvou 5 krajín Európskej únie s najvyšším hospodárskym rastom. Robme na tom spolu, dajme teraz na bok akékoľvek prekážky, lebo len ak spolu pôjdeme, tak Slovensko z tejto krízy ako tak môžeme vytiahnuť. Ďakujem za pozvanie a na záver mi nezostáva nič iné. Ešte raz poďakovať pánovi starostovi za obrovské úsilie, ktorú spolu s ďalšími organizátormi musí vynakladať, aby tieto podujatia sa pravidelne opakovali. Ak ich nebudeme robiť, zabudeme len rýchlo na to, čo sa dialo v roku 1944 a to by bola obrovská slovenská tragédia. Ďakujem priatelia a všetko dobré. Ďakujem, pán